Súťaž Xela je vynikajúca príležitosť pre mladých, ešte síce nie architektov, ale študentov architektúry, zasúťažiť si nad vynikajúcimi témami, ktoré sú vždy veľmi svedomito vybrané. Zároveň je to v podstate nezáväzné súťaženie o extrakte čírej architektúry. V porote súťaže Xela som už možno povedať dlhé roky a je to veľmi príjemná povinnosť, pretože síce z tej architektonickej rutinnej praxe vypadnete opäť zase len k architektúre, ale vypadnete k architektúre, kde sa hovorí skutočne o tej substancii architektúry a hovoríte o nej s kolegami, ktorí sú celou dušou zahladení do architektúry, rozumejú jej a radi o nej rozprávajú, dešifrujú. A samozrejme, nebolo by to všetko bez tých skvelých súťažných študentských návrhov, ktoré bývajú čím ďalej, tým lepšie a lepšie. Čiže je to veľká radosť byť v porote takéto súťaže. Preto to veľmi rád robím. Co mi ta soutěž dala? Dala mi především možnost kontaktu s lidmi z oboru, s kterými jsem se do té doby neměl možnost setkat a možná jsem si ani netroufal doufat v to, že se s nimi setkám. A po nějakém čase se stát i tvůrcem zadání, případně porotcem. Takže všechno to byla zajímavá obohacující zkušenost, která stála za to. Takže študenti, neváhajte a choďte do toho.